Dobrý deň, milí televízni diváci, som veľmi rád, že sledujete našu reláciu o zdraví. Jednou z prirodzených túžob človeka je byť zdravý, fit a vitálny, a to dlhodobo. Popri klasickej medicíne, ktorá je samozrejme nesmierne dôležitá, často čiahame aj po alternatívnych technikách alebo terapiách, no a do ich spektra jednoznačne patrí aj homeopatia. Niektorými je ospevovaná, inými zás kritizovaná. O homeopatii sa budeme v nadchádzajúcich minútach rozprávať s našou hostkou, ktorou je pani Soňa Kojšová, žena, pre ktorú sa homeopatia stala doslova vášňou. Dobrý deň, vitajte u nás. Dobrý deň. Pani Kojšová, kde, ako a prečo sa zrodila homeopatia? Homeopatia sa zrodila pred viac ako 200 rokmi, asi 230 rokmi v nemeckom Míšni, kde žil v tej dobe lekár Samuel Hahnemann, ktorý bol veľmi edukovaný človek, vyštudoval lekárskú fakultu, ale venoval sa aj chémii, ovládal 8 jazykov, prekladal knihy. Takže bol veľmi vzdelaný tento človek. A bol sklamaný lekárskymi praktikami tej doby, lebo videl, že hoci na jednej strane môžu pomáhať, tak na druhej strane veľmi poškodzujú tých pacientov. Preto sa dal na vlastnú cestu výskumu a robil rôzne experimenty. Začínal s tým, že používal rôzne prostriedky, napríklad minerály alebo kovy, ktoré v tej dobe boli používané v rámci klasickej medicíny. A v tej klasickej medicíne sa ukazovalo, že majú veľmi veľké nežiaduce účinky. Tak robil experimenty s tým, že sa snažil pomôcť pacientom tým, že tieto prostriedky riedil. Prišiel na to, že ak tieto východzie látky riedi, tak majú čím ďalej menšie vedľajšie účinky. Ale pracoval s hmotnými formami. Prišiel na to, že tieto hmotné formy, ak dostatočne zriedi a potom ich pretrepáva, dynamizuje, tak vznikne substancia, homeopatický prípravok, ktorý pomáha a už odstránil tie vedľajšie účinky. Bol to veľmi prevratný objav tej doby a za svojho života Hahnemann používal niekoľko stoviek homeopatických prípravkov, liekov, prostriedkov. Sám sa liečil homeopatiou a dožil sa 88 rokov, čo na tú dobu bol nevídaný vek. Predpokladám, že na podobnej báze alebo rovnakej báze fungujú homeopatické prípravky aj dnes. Aj dnes fungujú na rovnakej báze. Základným princípom homeopatie je podobné, pomáha podobným. Takže na tomto princípe vlastne homeopatia funguje. Máme východzie látky, ktoré sú väčšinou rastlinného pôvodu, ale môžu byť aj minerálneho pôvodu alebo živočíšneho pôvodu. A tieto substancie sa mnohonásobne riedia a pretrepávajú, čiže dynamizujú sa. Ak by sa nedynamizovali, nepretrepávali, nevznikne homeopatický prostriedok. Čiže princíp, na ktorom homeopatia funguje, že máme východziu látku, nejakú napríklad liečivú rastlinu, zoberieme z nej materskú tinktúru, jeden dielik, 99 dielov vody, a následne túto substanciu pretrepávame, čiže dynamizujeme ju. Bez tejto dynamizácie by naozaj nevznikol homeopatický liek. To znamená, že tá energia, tá východzia látka sa dostane do každej molekuly vody, ktorá pri tomto pretrepávaní sa mnohonásobne energeticky nabíja a tým vzniká vlastne homeopatický prostriedok alebo homeopatický liek. Ak tento postup opakujeme veľakrát, vznikne tzv. Potencia, to je to číslo, ktoré máme na homeopatickom prípravku a napríklad, ak na homeopatickom prostriedku je napísané, dajme tomu, Apis 30CH, znamená to, že tento postup bol zopakovaný 30 krát. Čiže bol silne zriedený a dynamizovaný.
Na Slovensku, ale predpokladám, že nielen u nás máme veľa kritikov a skeptikov. Prečo je to podľa vás tak? Prečo si nevieme uvedomiť, že tak ako vo vesmíre aj tu na Zemi môžu existovať javy, ktoré síce nevieme osvetliť vedou, ale predsa len fungujú? Myslím si, že je to nedostatočná informovanosť a neochota zahlbiť sa do tejto problematiky, do homeopatie. Najviac skeptikov alebo kritikov je v radoch, ktorí vlastne o homeopatii nič nevedia. Je to bohužiaľ tak. Ja ich viem pochopiť, pretože ja sama som sa s homeopatiou stretla pred skoro 30 rokmi, prvýkrát v roku 1993, kedy mi bola ponúknutá mojou lekárkou a ja som ju striktne odmietla. Len preto, že iný lekár mi povedal, teraz ste tehotná, budete budúca mamička, nie že vás napadne dávať si nejaké prípravky, ako je homeopatia, mohlo by vám to ublížiť. Táto jedna veta mi stačila na to, aby som homeopatiu na nejaký čas odpísala. Takže myslím si, že naozaj je to neinformovanosť. V dnešnej dobe si vieme zistiť všetky informácie, máme médiá, máme internet, takže skôr je to o tom, že je to nepoznané, neprebádané a ľudia ju nepoznajú práve preto, že nie je reklamovaná. Nie sú peniaze v homeopatii na to, aby bola dávaná napríklad do médií. Takže je to naozaj o neinformovanosti. Poďme si posvietiť na váš životný príbeh. Ako ste sa vlastne k homeopatii dostali a čím vás oslovila, čím si vás získala? Ja už som naznačila, že na začiatku som aj ja bola takáto skeptická. No. A moje tehotenstvo, o ktorom som sa zmienila, keďže som homeopatiu v tej dobe odmietla, prebiehalo veľmi, veľmi komplikovane. Bola som 6 mesiacov v nemocnici a tam som dostávala klasické lieky. Hoci teda moja lekárka bola v tej dobe aj homeopatkou, mi ponúkla v tej dobe homeopatiu. A po takomto komplikovanom tehotenstve sa to ešte viac komplikovalo veľmi komplikovaným pôrodom, pri ktorom došlo k masívnemu krvácaniu, odlučovaniu placenty a nakoniec sa syn musel narodiť cisárskym rezom. Ak som si myslela, že týmto moje trápenie skončilo, tak som sa mýlila, lebo neurológovia povedali, že sa nenarodil zdravý. Mal veľa problémov, rôznych diagnóz a veľmi skepticky zneli tie prognózy. Okrem tých neurologických problémov bol veľmi, veľmi nepokojné bábätko, nedokázal spať celé noci a dni, kričal, plakal. Potom sa pridružili rôzne alergie na jedlo a na mlieko a nakoniec dostal veľmi nepekný ekzém na tváričku a celé telo. A vtedy zasiahla myslím si v mojom prípade nejaká osudová sila, že mi bola ponúknutá mojou svokrou homeopatia. Povedala mi o lekárke, ktorá lieči homeopatiou a tentokrát som ju neodmietla. Navštívili sme aj s manželom a so synom túto lekárku a to bol veľký prelom v mojom živote aj v živote môjho syna. Bol to 2-hodinový rozhovor, kedy sa táto lekárka veľmi dopodrobna zaujímala o problémy synové. Pýtala sa na veci, ktoré nikdy lekárov nezaujímali. Ako sa správa syn, prečo som bola v nemocnici, ako som sa tam cítila, prečo som toľko plakala, aký bol môj emočný stav počas tehotenstva, čo všetko sa skomplikovalo. Ale aj ako sa syn správa, ako ho musíme nosiť, aby sme ho utíšili, v akej polohe spí. Všetko veľmi dopodrobna sa pýtala. A podľa toho, čo sme jej odpovedali a podľa pozorovania nášho syna maličkého, určila homeopatický liek. Primárne sme prišli preto, lebo ten ekzém bol veľmi nepekný a zhoršoval sa a kožný lekár nám nedával žiadnu nádej, že by sa vyliečil. Skôr hovoril o tom, že je to atopický ekzém, ktorý sa zvykne skôr zhoršiť ako vyliečiť.
Takže táto lekárka nám predpísala homeopatický liek, ten sme synovi podali a upozornila nás, že by sa ten ekzém mohol na niekoľko dní zhoršiť, čo sa aj v tej dobe stalo. Ja úprimne poviem, že som úplne tomu neverila a bola som trošku skeptická, ako by také malé biele gúvočky mohli synovi ten ekzém vyliečiť. Ale na moje prekvapenie sa po 2 týždňoch začal strácať ekzém a úplne sa do niekoľkých dní stratil. To však nebolo všetko. Čiže boli sme veľmi nadšení, že na vonkajšej strane je to veľmi viditeľné, ale to, čo sme si s manželom všimli, bolo, že syn začal byť veľmi pokojný. Prestal plakať, začal spávať a začal sa hýbať. Že tie prognózy, ktoré neurologovia povedali, sa úplne stratili. Tie príznaky neurologické, začal sa hýbať a začal úplne napredovať. Čiže do niekoľkých týždňov po podaní homeopatického lieku sa úplne vyliečil. Dá sa povedať, že odvtedy je vlastne homeopatia súčasťou vášho odvtedy každodenného života. Tak ma to prekvapilo, že som sa o to začal zaujímať, že to nie sú len nejaké homeopatické guličky na ekzém. V tých liekoch musí byť niečo viac, keďže vyliečili aj jeho psychiku, aj jeho spánok, aj motorický vývoj. Všetko sa to udialo veľmi rýchlo, čiže bolo bez pochýb, že to spôsobil ten liek. Homeopatiu ste aj vyštudovali. Skúsme tak úplne jednoducho, polopatisticky povedať, ako vlastne také štúdium homeopatie vyzerá v praxi. Čo sa tam človek dozvie trebárs aj o vlastnom ja? Homeopatické štúdium by sme mohli na Slovensku rozdeliť do 2 základných skupín. A to sú kurzy homeopatie, ktoré bývajú asi polročné alebo ročné. Ja sama ich vediem už 9. rok pod názvom Misia homeopatia. A sú to kurzy pre širokú verejnosť, kde sú predstavované homeopatické prípravky a veľmi, veľmi použiteľné metódy naučíme našich študentov, aby ich vedeli rýchlo používať v praxi pri akútnych ochoreniach, ako sú chrípka, nádcha, angína, rôzne zápaly, bolesti zubov, bolesti očí, náhle vzniknuté ochorenia. Toto učíme v kurzoch a sú veľmi obľúbené. Ľudia sa úplne môžu akoby preorientovať z chemických liekov na homeopatické prípravky. Ďalšou skupinou, ktorú by som spomenula pri štúdiu homeopatie, je 4-ročné štúdium. 4-ročné štúdium som absolvovala ja a úspešne som ho zakončila skúškou v roku 2010, takže asi pred 13 rokmi. Bolo to veľmi krásne štúdium, aj keď veľmi náročné. A počas týchto 4 rokov sú nám predstavované rôzne metódy homeopatie. A na Slovensku máme podľa mňa naozaj bez skromnosti jednu z najlepších škôl na svete, čo sa týka homeopatie. Prednášajú nám tu zahraniční homeopati, lektori, ktorí naozaj patria k svetovej špičke. Takže diváci, ktorí by mali záujem o štúdium homeopatie, tak by sme im odporúčili buď kurz, alebo potom 4-ročné štúdium, ktoré končí skúškou. Pri akých zdravotných ťažkostiach, zdravotných problémoch nám môžu byť homeopatické prípravky nápomocné? Nebudeme samozrejme hovoriť o velikánskom spektre, aspoň vypichneme to najpodstatnejšie. Čiže tak, ako som už trošku spomenula, máme 2 okruhy, kde používame homeopatické prípravky a to sú akútne ochorenia, čiže náhle vzplánuté ochorenia, ako je prechladnutie, nádcha, chrípka, angína, bolesť zuba, zápal očí, teraz v lete napríklad úpal môžeme dostať, alebo sa poraníme, tam je veľmi nápomocná homeopatia, čiže akútne náhle splánuté ochorenia. A potom druhou veľkou skupinou sú chronické ochorenia. S chronickými ochoreniami prichádzajú klienti, u ktorých klasická medicína akoby vyčerpala už svoje možnosti a sú v chronickom štádiu svojho ochorenia bez
prognózy, že by sa mohli vyliečiť. Tam patria napríklad ťažké ekzémy, astma, epilepsia, poruchy správania u detí, ADHD, depresie, artritída, ulcerózna kolita, všetky možné diagnózy, ktoré si viete predstaviť, dokáže aj homeopatický prípravok buď úplne vyliečiť, alebo zlepšiť váš stav. Koľko máme na Slovensku homeopatík a ako sa k ním vlastne môžeme dostať? Stačí zájsť do lekárne, sú voľnopredajné, alebo musíme zájsť za homeopatom? Na Slovensku máme výrobne homeopatík, ktoré sú v Nitre, ale bežne sú dostať homeopatické prípravky v lekárniach. Registrovaných je ich niekoľko stoviek, ale v skutočnosti na svete existuje asi 8 000 homeopatických prípravkov. Čiže aj my, homeopati, používame prípravky, ktoré boli podľa prísneho liekopisu pripravené v lekárniach. Čiže nepripravujeme si homeopatické prípravky sami, ale kupujeme ich v lekárniach, buď na Slovensku, alebo vo svete. V súčasnosti je ich asi 8 000. Ako môžeme nájsť dobrého homeopata? Existuje na Slovensku nejaký zoznam naozaj skúsených, erudovaných, fundovaných ľudí v tomto smere? Určite. Pán doktor Petroci, ktorý bol takým zakladateľom homeopatie na Slovensku, založil aj Slovenskú komoru klasických homeopatov, kde jedna sekcia, v ktorej môžu ľudia nájsť dobrého homeopata, je zoznam praktikujúcich homeopatov. A to sú homeopati, ktorí naozaj nadobudli dobré vzdelanie a skončili ho úspešne skúškou. Rozhodne by som doporučila klientom, aby si prečítali nejaké referencie od klientov na internete. Asi najlepšie sú tieto osobné referencie. Ja sama som nikdy v živote nemala žiadnu reklamu na homeopatické sedenia. A ak klienti ku mne prichádzajú, tak určite ústnym podaním, že som niekomu z nich pomohla a povedia si to medzi sebou alebo vyhľadajú na internete. Rozhodne by som sa zaujímala o to, akú má vlastne povesť ten homeopat. Keď už sa teda objednáme k homeopatovi, ako také vyšetrenie vyzerá v praxi? Tiež to záleží, to vyšetrenie záleží, či ide o akútny stav. Ak ide o akútny stav, väčšinou stačí nejaký telefonát alebo zoomové vyšetrenie alebo aj osobná návšteva. A táto osobná návšteva trvá okolo 15-20 minút, ak je teda človek chorý na akútne ochorenie. Homeopat sa ho opýta na príznaky, môže ich dať do tzv. Repertória počítačového programu homeopatického, ale aj zo skúsenosti a zo svojich vedomostí vyberie preňho liek. Toto je však veľmi zriedkavé. Ľudia nás skôr navštevujú s chronickými svojimi problémami a tam je veľmi dôležitý ten prvý vstupný, veľmi hlboký homeopatický rozhovor, ktorý trvá asi 1,5 až 2 a zaujímame sa o celého človeka. Homeopatia je celostná medicína. To znamená, že sa nezaujímame iba o jeho telesné príznaky, ktoré sú samozrejme dôležité, ale aj o jeho duševný stav, mentálny stav, emocionálny stav. Dôležitý je aj jeho životný príbeh, odkedy ochorel, prečo sa jeho choroba objavila práve v tom období jeho života. A veľmi dobre vedia ľudia na to odpovedať. Sama som prekvapená z toho, že ak položím klientovi otázku, prečo si myslí, že ochorel, tak väčšina ľudí tuší, prečo ochoreli. A tam sa vrátime do toho obdobia, preberieme to s týmto klientom a podľa jeho súboru všetkých tých príznakov, čiže fyzických, mentálnych a emocionálnych, životného príbehu, vyberieme z tých tisícov liekov presný liek pre neho na mieru.
Takže je to pomerne náročné vyšetrenie a ten homeopat naozaj musí byť dobre vzdelaný a erudovaný v tom. Vyšetrenie teda máme za sebou, máme predpísané aj homeopatické prípravky. Po akom čase od začatia používania týchto prípravkov zbadám, že s mojím telom sa niečo deje? Samozrejme je to, predpokladám, individuálne, ale aspoň tak vo všeobecnosti povedzme. Je to veľmi individuálne, ale v praxi vidíme asi 3 také základné reakcie, ktoré klient môže na sebe začať pozorovať. Niekto si dá prvú dávku homeopatického prípravku a do niekoľkých hodín začne sa cítiť veľmi dobre. Hovoríme tomu až homeopatická eufória. Najmä jeho mentálny stav a emocionálny stav sa zmení. Môže mať pocit šťastia, aký ja mám vlastne problém. Táto homeopatická eufória trvá niekoľko dní a potom odoznie a až potom sa začne liečiť jeho telo. Je to pomerne nezvyčajné, nie veľa klientov má takéto reakcie, ale stáva sa to. A potom sú trošku sklamaní, že prečo ten euforický stav u nich nepretrváva, pretože nebol úplne akoby v tej harmónii s jeho osobnosťou. Najčastejšou reakciou na homeopatický prípravok je tá, že podáme homeopatický prípravok a začne sa detoxikácia tela. Čiže môžu sa objaviť nejaké detoxikačné mechanizmy. Hovoríme tomu, že choroba chce ísť z tela von, zvnútra von sa liečíme. To znamená, že môžu sa objaviť potenie, nejaké výtoky z nosa, z očí, hnáčka, vyrážky. Závisí to od toho, s akým problémom ten človek prichádza. Toto trvá naozaj veľmi krátko, od niekoľkých hodín po niekoľko dní a potom sa začne samotný liečivý proces. Čiže tá choroba chce opustiť to telo a väčšinou sa ten organizmus detoxikuje týmto spôsobom. Zlepší sa emocionálny a mentálny stav a nakoniec prichádza k vyliečeniu celého organizmu. A tretia skupina hovorí, asi 2-3 týždne som si myslel, že nič sa so mnou nedeje. Akoby vôbec som si nič nevzal a potom som si vlastne všimol, že pomaly postupne sa moje symptómy začali zlepšovať. Napríklad niekto prišiel s dlhotrvajúcimi bolestiami hlavy, migrénami, ktoré mohol mať treba každý deň alebo niekoľkokrát do týždňa. A po 2-3 týždňoch sa veľmi prirodzene pozastaví nad tým, že menej často má tie bolesti hlavy, sú znesiteľnejšie, nemusí si dávať už analgetikum na prekonanie tej bolesti a objavujú sa stále menej často a jeho emocionálny stav sa zlepšil. Takže toto sú také 3 základné. A samozrejme vždy je tu možnosť, že homeopatický prípravok nebol zvolený úplne presne a vtedy sa vlastne neudeje nič a musíme urobiť kontrolné vyšetrenie a predpísať presnejší liek. V týchto prípadoch, ktoré sú asi 40-50% prípadov našich klientov, vieme im pomôcť na prvé sedenie. Ale niektorí potrebujú opakovane prísť. Čiže kým nájdeme ten homeopatický liek, môže to chvíľku trvať. Dajú sa homeopatika užívať dokopy alebo dovedná s klasickými liekmi? Áno, určite. Žiadny homeopat by nemal zakazovať klientom užívať klasické lieky od lekára. Ja sama to nikdy nerobím, pretože tú liečbu som ja nenaordinovala, naordinoval ju lekár, takže veľmi bežne ľudia užívajú aj klasické lieky a ako náhle sa po homeopatickej terapii cíti klient lepšie, sám žiada lekára, aby mu znížil dávky liekov, prípadne ich úplne vysadil, alebo sa niektorí rozhodnú aj sami nepokračovať v klasickej liečbe. Takže je to veľmi bežné, že na začiatku, kým začne účinkovať homeopatická liečba, sa kombinujú tieto prípravky. Jestvujú pri homeopatikách nejaké nežiaduce účinky? Môžu sa objaviť?
Tými nežiaducimi účinkami, niekedy ich klienti nazývajú nežiaduce účinky, je tento detoxikačný proces, ktorý môže byť trošku nepríjemný, ako sú tie výtoky. U detí sa napríklad môže objaviť horúčka. A hovoríme tomu aj návrat starých príznakov, čiže na choroby, ktoré sme trpeli v minulosti, oni sa objavia a o niekoľko hodín alebo dní odoznejú. Ale v podstate to nie sú nežiaduce účinky. Ak sa pýtate na nežiaduce účinky homeopatických prípravkov, tak našťastie nemajú žiadne nežiaduce účinky. To znamená, že keď zvolíme, alebo človek by si zobral liek, ktorý nie je pre jeho osobnosť indikovaný, nestane sa nič. Dokonca si môže aj dieťa celú ampulku vysypať do úst a keďže ten liek vôbec nebol podobný, ktorý by potreboval, tak nestane sa nič. Je návšteva homeopata a následné užívanie homeopatických prípravkov, tak povediac, drahým špásom? Samotné homeopatické lieky sú veľmi lacné. Preto asi aj vo svete sa veľmi farmaceutické firmy nevrhajú do toho, aby ich vyrábali. Lebo na Slovensku napríklad 100 dávok homeopatického lieku stojí okolo 4 až 5 eur. Čiže je to centová záležitosť. Najdrahšie je to samotné vyšetrenie, ale to sa pohybuje do desiatok eur za to dvojhodinové homeopatické vyšetrenie, kedy hľadáme spolu s tým klientom správny liek, niekedy aj veľa hodín po jeho odchode homeopat ešte pracuje na tom, aby ten liek našiel. Čiže myslím si, že je to v rámci toho, aký benefit obrovský môže z toho človek mať, že sa vylieči z vážnych chronických ochorení, na ktoré bral roky alebo desiatky rokov lieky, ktoré tiež nie sú lacné, tak ten benefit je obrovský. Takže vlastne je to veľmi, veľmi výhodné pre pacienta. Liečiť sa môžu deti, novorodeniatka, starí ľudia, veľmi chorí ľudia, dospelí, vôbec to nie je limitované. Pani Kojšová, pochybovali ste niekedy o účinnosti homeopatík? Odkedy homeopatiu poznám, odvtedy som nikdy nepochybovala. Ak si aj ja pri napríklad náhle vzplanutej akutnej chorobe dám liek a vidím, že neúčinkuje, nie je to tým, že by nefungovala homeopatia. Je to iba nesprávnym výberom toho homeopatického prípravku. Takže si dám iný, ak nefunguje ten, dám si iný, ale väčšinou funguje na prvý, druhý krát tento homeopatický prípravok. Takže ja som nikdy nezapochybovala. Ten zázrak, ktorý som videla u svojho syna, toho úplného vyliečenia z dosť vážneho ochorenia a z tej hrozivej prognózy, ten mi už nikto nevezme. Takže je to niečo, čo so sebou nosím a kus svojej lásky som do homeopatie vložila a chcela by som, aby aj naši diváci boli takí zanietení a okúsili túto lásku, ktorá im homeopatia môže priniesť do života. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor, za vzácne informácie. Nech sa vám darí. Dovidenia. Ďakujem pekne. Dovidenia. Milí priatelia, som veľmi rád, že nás teda sledujete. Sledujte nás aj naďalej na YouTube. Ak máte nejaké otázočky, tak pokojne ich napíšte do komentárov pod videom. A taktiež nás nezabúdajte počúvať cez Apple Podcasty alebo v rámci podcastov na Spotify. Majte sa krásne, buďte predovšetkým zdraví. Dovidenia. Dovidenia. Partnerom relácie je Misia Homeopatia, misiahomeopatia.sk.